To prvé, čo chcem zdôrazniť, je potreba jasne vytýčiť nové kariérové príležitosti pre absolventov odborného vzdelávania, hlavne v remeselných odboroch, teda tých, ktorí dostávajú výučný list. Absolventi, ktorí dostanú výučný list, nemajú žiadnu možnosť postupovať v kariérovej ceste, ktorá by bola vyznačená nejakými ďalšími diplomami. A preto sú častokrát tlačení do toho, aby získali maturitu, alebo prípadne išli aj na vysokú školu. My nemáme jasnú líniu rozvoja pre týchto absolventov a potrebovali by sme, tak ako v mnohých iných krajinách, vytvoriť inštitút majstra remesla a inštitút licencovaného majstra. Zároveň by sme potrebovali umožniť aj pokračovanie v odbornom vzdelávaní na vysokej škole, respektíve v terciárnom vzdelávaní. Stále viac a viac žiakov nám vypadáva zo systému predčasne. Na východnom Slovensku je to už vyše 12%. Celoslovensky sme ďaleko za pôvodne stanovenou hranicou 6%, ktorú sme si vytýčili niekedy začiatkom roku 2000, teda to je tejto dekády. Jednu dobu sme boli najlepšou krajinou v Európskej únii, čo sa týka predčasného vypadávania zo systému. Ten objem bol najmenší, teraz to už ďaleka neplatí. To znamená, že potrebujeme, aby sme vedeli ponúknuť tým, ktorí vypadli z toho vzdelávania a nejakým si spôsobom nemajú dobrý vzťah k vzdelávaniu v škole, alternatívy. Tie alternatívy môžu byť pracovné a zároveň spojené s nadobúdaním nových kvalifikácií a zároveň byť príležitosťou pre postupné rozširovanie a prehlbovanie kvalifikácie vo forme akéhosi Lego skladania tých kvalifikácií. Toto je tiež systémový problém, ktorý obchádzame, ale mali by sme ho riešiť. No a tretí problém, na ten poukazuje COVID kríza, keď sa školy ocitli v situácii, že sa musí zo dňa na deň začať so vzdelávaním na diaľku, ukázalo, že nemáme dostatočné množstvo vzdelávacích obsahov digitálnych a treba povedať, že napriek tomu, že pomerne rýchlo sa vytvoril portál, kde boli naskladané množstva materiálov, nie sú štrukturované tak, ako to potrebujú školy. Bohužiaľ, práve odborné vzdelávanie je veľmi silne postihnuté práve v tých obdobiach, keď nie je možný priamy kontakt. Znamená to jednoznačne, že nie je možné nahradiť praktickú činnosť v odbornom vzdelávaní a príprave nejakým pozeraním nejakých videok, ale tutoriály sú v súčasnosti pravdepodobne veľmi dôležitým nástrojom, ktorých význam bude narastať. Je veľké množstvo otvorených vzdelávacích obsahov, ale je malé množstvo kvalitných vzdelávacích obsahov, presne tak vybratých, aby vyhovovali pre potreby učiacich sa, či už žiakov alebo dospelých, také, ktoré by boli dostupné, či už titulkami alebo predabovaním do slovenčiny. Toto je, myslím si, jedna mimoriadne urgentná úloha, ktorú je potrebné riešiť. Trošku som naznačil, že potrebujeme veľké množstvo vzdelávacích digitálnych materiálov v slovenčine. Na to by bolo dobré, aby sme mali niečo ako digitálny koordinátor alebo nejakých podporovateľov, pretože nie každý učiteľ, najmä mnohí z nás, ktorí sme starší, nemajú k tomu ten vzťah a nevedia ani veľmi vyhľadať možno tie materiály, ktoré sú relevantné. Títo digitálni koordinátori, niekedy sa hovorí o digitálnych ambasádoroch, by mali byť tými, ktorí napomáhajú buď v nejakom teritoriálnej oblasti, pretože uvedome si, že metodické pedagogické centrá sú krajové, na okresnej úrovni nepôsobia, a zároveň potom aj sektorový, špecializovaný.